U psa to robíme tak, že dovtedy je krmivo v pomere 20% bravčového mäsa a 80% prílohy. Je dobre. Úžasne. Fifi sa konečne neškriabe. Takže už sa neškriabe a takto to trvá pár týždňov, že sa neškriabe. Nie. Potom potrebuje viac zdrojov bielkovín, pretože jeden zdroj bielkovín nestačí na život. Potrebné sú aspoň 3. Čo teda urobíme? Vyskúšame, či nový zdroj bielkovín znáša dobre. Dajme tomu, že to bude ryba alebo králik. Nech je to králik. Ale nezačneme s králikom. Takže odteraz dostane iba králika. Nie, počas 2 týždňov by sme mali pekne pomaly vydržať medzi 0 a 10. K tomu postupne zvyšujeme králika na 10%. Ale iba vtedy, keď meníme iba jednu zložku. Meniť smieme vždy iba jednu zložku. Králika začneme dávať do 10% a medzi tým sledujeme, či má príznaky. Či psík prejavuje niektoré z vyššie spomenutých príznakov.